Tak, vítajte ľudia. Dneska vás víta Dia pri diabetických radách. Môj druhý kanál. Dneska si ukážeme, na môj hlavný kanál už som dal ako video, ako si urobiť krabičku. Dneska si ukážeme, aké jedlá pre diabetikov sú hodné. Napríklad, keď je večer a si pozeráte film, tak aby vám cukor nešiel hore a večer ste nemuseli riešiť vysoký alebo nízky cukor, hej. Poznáme. Takže mám tu nejaké veci zo Slovenska, Maďarska a Česka, hej. Takže ukážeme si najprv nejakú kašu, ktorá sa zalieva vodou. Áno. Vyzerá nejak takto tá kaša. Áno, sekundičku. Vyzerá nejak takto, hej. Značku vám budem ukazovať. Tak toto je mandľová kaša, áno. Tam má asi 4 gramy sacharidov. Pozrieme, sacharidy v porcii tak 12 gramov sacharidov. Ale je to pomalý cukor, áno. Takže xylitol tam je to z Česka. Kaša. Zalieva sa vodou. Hej. Keď chcete z toho mať blato, tak dajte veľa vody, nie tak menej. Potom tu mám ešte druhú kašu, je ich niekoľko príchutí, aj pistaciová, hej, táto je čokoládovo-kyslorysková, hej. Také sacharidy, táto má o 1 gram viac, takže 13. A ešte tu, hej, toto bolo z Česka. Ešte sú samozrejme nejaké veci. Ešte si ukážeme, teraz pôjdeme na to z toho Slovenska, hej. Kupuje sa to v Lidli, hej. Nemá to žiadne sacharidy. Sú 3 druhy, hej. Aspoň ja som videl v Lidli. Také posypané, jak poznáte tie sladké žižaly, čo majú posypané takým tým kyslým práškom, tak toto je niečo podobné. Potom ešte máme gumových medvedíkov a ešte tu je takéto. Hej. Takéto. Srdiečka sladké. A tie cukriky by som vám neodporúčala, že vôbec neodporúčal ako kusať, doslova, prísť, lebo brutálne, hrozne sa lepia na zuby, hej. Cmuľať v pohode, ale kusať nie, hej. Ešte ideme z Maďarska. Máme tu takúto čokoládu z Maďarska. Je to aj kokosová čokoláda, aj orešková, hej. Mne osobne chutí táto, pomarančová, má taký nádych pomaranču, je to bezsacharidová. Hej, a ešte kopec vecí z Maďarska je takých fajných, sladkých, bezsacharidových, hej. Tak. Takže treba pohľadať, popozerať. Tak, zatiaľ sa majte.